Takže čaute, ja vás vítam u prvého dielu Dual Survival. Budem to natáčať ako vždy, ako asi aj každé iné party s mojim kamarátom Igorom. Čaute. Takže budeme teraz tiež aj takéto veci natáčať. Po prípade, keď prejdeme túto mapu, no keď splníme všetky challenge, tak pôjdeme na iné Island mapy. Takže toho bude ešte veľa. Takže to sa nemusíte báť, takže nejaké z tých challengeov to sú, máme nájsť veľa diamantov, máme z nich spraviť jednu sadu brnení, aj veci ako je meš, sekera, lopata a td. A potom máme spraviť jeden nether portál a hociaké iné veci. Máme spraviť farmu na obilie a tak. Takže myslím si, že môžeme s tým začať. No, tu už oberá listie. Máme prvú brezu. Tu je chest. Toto som spravil na schvál ja, lebo to by ste asi nenašli. Tunak, nebude ten singing, tunak nebude napísané, že chest, ale keď toto rozbombardujete, tak pod tým je naozaj chest. A tu sú naozaj tieto veci. Ináč potom vlastne, keby sa vám páčila táto mapa, tak ja vám ju dám do popisu, kde ju stiahnete. A tak potom si to môžete hrať, ale radil, keď si ju chcete stiahnuť, tak by som vám naradil pozerať tieto party, aby ste potom nemuseli furt kopírovať, že my sme spravili hento tamto, tak to spravíte aj vy. Je to na vás, takže môžete to pozerať, mne to je jedno, ja to robím len pre vás. Takže potom akože ešte nemáme odchádzať z Islandu, nemáme používať cheaty a máme si užiť veľa srandy. Čiže dúfam, že aj veľa srandy bude. No, nepadlo nič iné, nič, dobré. Takže ty toto rob. Zatiaľ ja zasadím semiačka, aby sme mali čo jesť. Dám ich sem. Koľko máš stromčekov? Jeden. Aj ty? Ja mám 2. Jo. Takže budeme mať stromov a stromov. Takže aspoň niečo. Takto. Takto, dobre. Zasadené máme. Daj mi to drevo. Tam mi ho dá. Dobre, to je jedno. Tak. Podstatná vec, spraviť si craft, ktorý dám sem. Tu máš lopatu. No vlastne lopatu nemám. Tak nič. Ty si čupka. Sorry. Dobre, chceš? Ja ti spravím lopatu, keď chceš. No, treba povedať. Čo? Ne, už netreba, však už končím. Debil. Nevadí, ale si tak spravím lopatu. Mne sa tu nechce zahádzovať s týmito debilnými dirtami. Takže kam pôjdeme kopať? A pôjdeme kopať sem. Potom mi dojde helpnúť. OK. Počúvaj, tu kde som vyrovnal tú plochu, tam daj potom dom. Dobre. A daj mi nejaké náčinie. Vieš čo? Tu máš toto. A tu máš toto a chod si spraviť. A ešte zase potom tento strom, prosím ťa. Dík. Čo mám? Tam ešte potom je jeden strom, zase ho potom, prosím ťa. Kam? Sem? Neviem, to je jedno. Takže dom budeme mať asi z kameňa, lebo tak neoplatí sa nám spraviť si dom z dreva, keď nemáme tak veľa dreva. A teraz by sme mohli nájsť ten koál, lebo tak dosť podstatná vec. Už si vyrobil? Furt nič. Iron. Iron máme na 3 veci, nevadí. Hop. Sme nedomysleli, počkaj. Tak. Debil.
Tak vieš, že to idem robiť, tak na čo to tam kopeč? Tento iron tu nechám, ten si potom. Ježiš, ne. Čo? Je tu ten gravel debilný. Nevadí. Je tu asi 3 iron, no 4 irony zatiaľ, čo tak vidím. Ale jak tak vidím, tak žiadny koal. Takže... máme flint. Sme si na nič, ale tak... tu je ďalší iron. Piči koal potrebujem. Však tu už ani tu nerozlištím, že čo je stone a čo je koal. Asi tak nejak. Ale už by si mohli zrobiť hore ten dom? Jaj. Tak ty zatiaľ skús nájsť oné. Tu máš zatiaľ... to vieš, nechám si to. Ale, no, neviem, či z 33 spravím niečo, ale tak nevadí. Skús nájsť ten koal. Jak spravím dom? Nepotrebujeme nejaký veľký zase. Ale nemusí byť ani najmenší. Takže to spravíme tak. Takto. Sem pôjde. Takto. Riti. Fuck it. Op. Tak, ja by som sa s týmto partom teraz s vami rozlúčil. Budú to tiež takéto 10 minútové party, neviem, možno aj viac to potom bude. Takže dobre, tak čaute. Čaute.